Ďalší deň. Na prvý pohľad je všetko v poriadku, no keď sa nad sebou zamyslím, všetko je úplne inak, ako som chcel. No možno ďalšie nezmyselné plány na dnešný deň to vyriešia. Which would often lead to him losing the deal at the final hurdle. That's when his mental. Prečo to vlastne robím? Veď už ani neviem, kto som, čo ma baví a naplňa. Povedal som si, že to už takto nedáva zmysel. Pamätáš si vôbec, kedy si sa bol naposledy vonku prejsť sám? Len tak, bez hudby, vnímal si iba okolie a nič viac? Pravdepodobne žiješ v myšlienke, že rýchly život plný radostných momentov je ten najlepší. Ale ak sa za ním naháňaš ako ja, pravdepodobne si sa nemal ani čas zastaviť. Možno by som to nepriznal, ale som stratený. Mám 18, končím strednú školu a vôbec netuším, čo budem v živote robiť. Možností je nekonečne veľa. A možno práve preto je to tak ťažké. Som úplne v tme, sám, niekde v lese. A spočiatku to bolo strašidelné. Nevedel som, kam mám vstúpiť, ale teraz to už začína byť zrazu úplne v pohode. Poviem ti to takto. Možno si zavretý v kolobehu, ako som bol ja. Najlepšie, čo môžeš spraviť, je prelomiť cyklus tvojho bežného dňa. Vyskúšať všetko. Ísť do situácií, na ktoré nie si zvyknutý. Objavovať nové prostredia, spoznávať nových ľudí, robiť veci, ktoré ťa možno desia alebo aj nudia, ale napriek tomu, že si istý, že ti to nič nedá, skúsiš to. Napríklad ísť von úplne sám. Ak nezmeníš svoje rutiny, aktivity, veci, ktoré robíš, nezmení sa ani to, čo sa k tebe dostane. No čo si myslíš? Tým, že budeš scrollovať na Instagrame, tráviť hodiny na TikToku, pochopíš, čo chceš reálne robiť? Ak nevieš, čo máš robiť, najlepšie na tom je to, že môžeš doslova robiť čokoľvek. Potom, ako sa vrátiš domov z tej prechádzky, zober si papier a per. Odpovedz úprimne na tieto otázky. Čo by som robil, ak by neboli podstatné peniaze alebo hodnotenie môjho okolia? Čo ma vlastne skutočne baví, ale ostatným to nepripadá zaujímavé? Čo ma odlišuje od ostatných? Skúsi napísať cieľ na najbližší rok alebo mesiac a skús sa venovať pár minút každý deň aktivite, ktorá ťa k nemu posunie bližšie. Napríklad, ja som sa rozhodol spraviť toto video. Dlho som čakal na nejakú prelomovú myšlienku, ktorá otočí môj život. Ale nič sa nezmení. Práve ticho a pokoj od rád mi pomohol zamyslieť sa nad sebou. Uvedomil som si, že je v pohode byť stratený. Je úplne v pohode nevedieť, kam kráčam. No ale vráťme sa už späť k realite. Väčšina ľudí sa nikdy nedožije svojho sna. Prečo? Lebo to ani nikdy neskúsi. Boja sa, čo na to povedia druhý, ako na to bude reagovať ich okolie. Budú to robiť, až keď budem mať čas, alebo keď to bude jednoduchšie. Fakt, nemáš čo stratiť. Možno je pravda, že najlepším pomocníkom je čas. Ale kým čakáme, mali by sme to aspoň skúsiť. Pretože ja si myslím, že je hlúpe hovoriť, že niečo je nereálne bez toho, aby sme pohli prstom. Čau.